V stredu medzi 9. a 11. hodinou vodičov prechádzajúcich po Prušovskej ceste v Topolčanoch kontrolovali okrem policajtov a detí. Uskutočnila sa tu totiž dopravná akcia Jablko Citron, ktorá je zameraná na dodržiavanie dopravných predpisov v cestnej premávke. Osobitná preventívna kontrola, ktorá je zameraná, ktorá sa volá Jablko Citron, so zameraním na zisťovanie práva v cestnej premávke a deti pri zistení menších priestupkov dávajú vodičom citrón. Pokiaľ vodič neporušil žiadne pravidlá v cestnej premávke, tak je odmenený jablkom. A v tejto akcii sa zúčastnilo riaditeľstvo policajného zboru v Topolčanoch s dopravným inšpektorátom a deti zo základnej školy Holého, 4. ročník. A ako vodiči reagovali na túto akciu? Myslím si, že boli aj zahambení, tí, čo teda porušili, hlavne čo prekročili rýchlosť alebo nejak porušili pravidlá cestnej premávky, tak keď im dohovárali deti, tak boli zahambení, že teda netrestáme ich my ako policajný zbor, ale že ich trestajú deti, tak by si povedal, že zahambili pred tými deťmi. Väčšina vodičov si za ohľaduplnú jazdu vyslúžili jablko a poďakovanie za príkladnú jazdu, no našli sa aj takí, ktorí za nedodržanie predpisov dostali namiesto pokuty citrón. Vodiči, ktorí porušili dopravné predpisy, sa pred deťmi hanbili a odmietali ísť pred kameru. Jablko citrón má preventívny charakter nielen pre vodičov, ale aj pre deti ako budúcich vodičov. Mnoho vodičov vidí možné riziko z prekročenia rýchlosti len z hľadiska porušenia príkazu a obdržania pokuty. Pravda je však taká, že neprimeraná rýchlosť je jednou z najčastejších príčin nehôd, z ktorých sa mnohé končia tragicky. Tomáš Gerší, televízia Žofar.